Nie, yeah. Či budete dolu? Precvičovať. Toto som vždycky chcel robiť ináč toto. Lebo to je taká paráda, že nikto nevie, kto ste a môžete sa aj pol kadekom akože liepať. To teší. Pozor na kaple. To som ešte nezažil mať akože takéto bytosti. Keďže toto je neplánované, tak dáme takú pestrú pesteničku, takú nejakú resku, nech sa tu môžu lišanti vzadu za nami. Volá sa, že farebná. A to by sme dali tak, že lebo aj oni sú takí celkom farební. Však? A vy ste takí bujári. Ja, táto technológia, toto sa musíme pofotiť na pódiu. Priatelia, viete zakričať hej? Hej! Tak skúsme tak spraviť, že keď urobím hlavu takto, tak zakričíme hej. Pre detičky je krajšie hovoriť áno, ale na takom rokovejšom koncerte sa môže aj hej. Dobre, takže skúsime to. Dobre! To sa mi páči, takže ideme na to. Čierna, žltá, červená farba pleti či vlajka. Národa nemá význam, aj tak sme rovnaký skôr, či neskôr ťa srdce prezradí. Všade má svoj život a s kým prežiješ, prestaň súdiť a začni od seba, ak chceš niečo zmeniť. Ak chceš niečo zmeniť. Všade máme dobrý, všade máme aj zlý. Ľudia sú zvláštne, Slnko svieti všetkým, dobrým aj tým zlým. Sme si rovní, či už bielý, či modrý.
well, but you don't believe to do. Teraz vám naučím takú linku, ak budete chcieť. Chcete? Jednoduché. Všade máme dobrý, všade máme aj zlý, všade máme dobrý, všade máme. Presne tak, to je aj u toho Mimoňa, aj u Mickey Mouse. Vždycky bolo aj dobro, aj všetko. Ak by sa to pekne vyrovnalo, ak by nás to zabávalo, lebo keby bola iba jedna strana, to by nebola žiadna strana. Všade má. Prídeme ešte niekedy. Čo? Ale vlastne nie. My odtiaľto neodídeme. My tu už rovno sami zostaneme.